Dve horské riečky pramenia pod hlavným chrbtom nízkych Tatier, medzi Poľanou, Chopkom a Krúpovou hoľou. Horské ľadovce z nich vyrastali. Dnes spomienku na zašlé doby zrkadlí hladina Vrbického plesa, najväčšieho svojho druhu v týchto končinách. Poniže, pod vrchom Stodôlky, sa vody stretávajú v úzkom kaňone, aby tu po milióny rokov tvorili podzemné zákutia, slávne demenovské dračie jaskyne. Cesty riek vedú miestami hlboko, ale aj veľmi plitko pod povrchom zeme a takto križujú i svoje nadzemné korytá. Formujú labyrinty temných chodieb, nádherných dómov a galérií. Až napokon na jednom mieste, ako mohutný prúd jaskinných vôd vyvierajú na povrch, pod veľkým portálom jaskyne, príznačne a od nepamäti zvanej Vyvieranie. Demenovské jaskyne odpradávna poskytovali človeku i ďalším tvorom úkryt, miesto bezpečia. Krajina strmých brál, hučiacej rieky, jaskinných otvorov a hlbokých priepastí sa usídlila v kultúre a duši ľudí tohto kraja. Dnes je dedičstvom celého národa. No na mieste je otázka, či sme nestratili pochopenie preň. Najmä posledné 10 ročie sa v Demenovskej doline nesie v znamení rozsiahlych a často nezvratných ľudských zásahov do prírody. Vyrastajú tu desiatky nových chát, penziónov a obrovské hotely, hrubo narúšajúce vzhľad krajiny. Lesné plochy sú zdevastované holorubnou a kalamitnou ťažbou, kilometrami z vážnic či záberom pôdy pod stavby, cesty a zjazdovky. Dolinou a jednou z najstarších prírodných rezervácií na Slovensku prúdia v zime i v lete tisíce aut denne, často v dlhých kolónach. A domáci obyvatelia či turisti sa len znechutene odvracajú od doliny a hľadajú menej poznačené miesta. Ak sme chceli obetovať jednu dolinu turizmu, aby ostatné ostali nedotknuté, Demenovská dolina mala byť tou najposlednejšou voľbou. Nesieme na tom vinu aj my sami, ktorí tu žijeme. Nechali sme premeniť kus mimoriadnej krajiny v továreň na peniaze. No spoločnými silami je možné veci čiastočne zvrátiť a ukázať, že vieme porozumieť nadčasovým hodnotám prírody a vlastnej kultúry. Do Demenovského údolia či na hrebeň Chopka sa spolu zmestí lyžiar s turistom, jaskyniar s alpinistom alebo ten, čo hľadá len oddych v tieni stromov. No niet tu miesta pre mesto a neutíchajúci hukot aut. Zastavme a zachráňme, čo sa ešte dá. Nové rany na tvári doliny rýchlo pribúdajú. Navráťme trochu pokoja miestam nádhernej prírody. Uchovajme dôstojne dedičstvo kultúry mladého národa na dôkaz, že sme si ho vedomí.